Čaute, bezlepkáči, poďte sa mnou stráviť takú klasickú nedeľu, čo počas tohto dňa robím. Tu vám ukazujem akorát moje rastlinky, je to bazálka, ktorú som si takto odrezala a pekne mi korení. No a toto je avokádo, ktoré mi takto krásne vyrašilo. Potrebujem ísť do obchodu, kúpiť tomu hlinu a nejaké kvetináče, ale výťah zase nefunguje, takže musím ísť pešo. Bývam na 7. poschodí, takže si to viete predstaviť, čo je to chodiť hore a naspäť dolu. Rozhodla som sa, že idem do Kauflandu, to mám asi takých 20 minút autobusom v MHDčke, bývam v Bratislave aktuálne, takže cesta celkom pohoda. A tu je už náš krásny Kaufland. Ja som hľadala sekciu kvetináče a záhrada, ale potom som zistila, že už hlinu nemajú, takže som kúpila len tieto kvetináče, ktorí boli ešte v akcii našťastie, lebo ja, chudobná Bratislavčanka, aktuálne nemám peniažky. Zobrala som takýto jeden väčší a dva menšie a tu vám ukazujem sekciu healthy lifestyle, dajme tomu. Je tu strašne veľa vecí od Jim Beamu, to fakt sa zaskočilo ma to, nevedela som, že tu vôbec nejaké také majú. No a samozrejme som išla do bezlobkovej sekcie, pretože ideme dneska spoločne na turistiku a potrebovala som si kúpiť nejakú mňamku, ktorú zjem na konci turistiky ako za odmenu alebo doplnenie energie. Takže som si zobrala túto kúkisku, už ste u mňa videli. Tu som išla rýchlo kúpiť tú hlinu na presádzanie a utekáme sa na autobus. Ďalší mi išiel o 20 minút, hej, proste letný režim, strašné. A môžem ísť pekne hore po schodoch, 7 poschodí si vyšlapať. Tu vidíte môj úžasný nadšený výraz, aký mám, pretože nevládzem, absolútne nemám žiadnu kondičku. No a tu sa už spolu vezieme na železnú studničku v Bratislave. Ak to neviete, tak tam chodia deti, chodia tam psi, všetci tam chodia. Vystúpila som na Červenom moste, to je vlastne konečná zastávka. A pekne som to odšlapala hore. Taký fakt kúsok prírody v meste plnom panelákov, takže sem rada chodím zrelaxovať trošku psychicky. A prekvapilo tu málo ľudí. No ja som už na železnej studničke. Je tu fakt krásne. Bola som tu asi po teraz 4 rokoch. A dneska akorát vyšlo dobré počasie, že je trošku aj slnko. Takže kto tu nebol a ste okolo Bratislavy, tak som okamžite bežte. Túto sekciu akurát rekonštruujú, to som o tom nevedela, ale tak nevadí, veď to nie je cieľ dnešnej prechádzky. Pokračujeme ďalej, máme pred sebou ešte ďalších 10 km. Je to inak fakt taká lightová prechádzka po asfaltovej ceste, nie je to vôbec do kopca, takže to zvládne úplne každý. No a tu vám nechám pár takých záberov, aby si sa mohli pokochať prírodou a nie len stále počúvali môj hlas. Nebojte sa, je to nová civilizácia, sú to aj latrinky. Ja som akorát konečne po túre, idem si zobrať túto malú kukisku a tu vám ukazujem, že vlastne kam sa môžete všade dostať. Malinky sa vraciam už naspäť takýmto malým chodníčkom, veľmi rozkošným a to vám ukazujem stánky, že čo sa tu môžete najesť, čo je tu také bezpečné pre celiatikov a menučka. Ako to je s cross-kontamináciou, tu som si nedala napríklad nič, čo som sa reálne bála, ale dala som si túto zmrzlinu a tá bola fakt dobrá, tu vám odporúčam. Tu vypísané alergény a aj gelata, takže to aj pre vegánov. Ja som akože rozmýšľala nad tou makovou zmrzlinou, tá mi prišla fakt zaujímavá, ale vyhrala u mňa mliečna čokoláda a samozrejme škorica. No a keďže som nemala vlastne ani obed, tak som si tú zmrzku fakt užila. Musím povedať, že tá zmrzlina je fakt dobrá. A stala, že kopček 2 eurá. Fakt proste uplatilo, takže tu budete chodiť sem na zmrzku. No ja už idem na autobus. Prešla som cez 13 000 krokov, takže to je znamenie aj pre vás. Choďte sa niekam prejsť do prírody, choďte si psychicky oddychnúť. To strašne pomohlo trošku vyčilovať a mentálne si trošku oddychnúť. Som prišla domov, som skočila iba na rýchly nákup do Teska, bude potom vlog inokedy a tu si pijem svoju obľúbenú domácu limonádku, rozmixovaný ginger, citrón a kurkuma. Potom som si už iba navarila hovädzie mleté so zeleninkou, s nejakými cestovinami, to mám dať vlastne večeru. A toto je moja večera, teda klasika, ako som mala deň predtým a jedla som ju vlastne pri seriáli, Postielom tam Dahmera. Takže trošku také, že ale to je moja večera
len skyry a nejaké ovocko. A to je všetko na dneska. Dobrú noc, krásne sničky a vidíme sa pri novom vlogu. Čaute!